Sú zachované niektoré gotické asi áno, že časne. Ja mám dobrú obuť. Toto všetko zdoráva, je novo vymerované, to je do 17 metrov, výška možno asi 9, 10, ale zasahová, a sme to zastupili, Protistěná, je to stěna. aj statník odpaduje. To vydrží. To je to. Ale že drevo, či to neprasne. Drevo je veľmi silné. Základné, áno, toto hore, tu je tá strieľňa, tu je to. A teraz už nie je Viete čo, tam tie prastreny nie sú až tak vážne statickou poruchou, pretože oni vznikli už po postavení, keď dosadla veš, ale tieto výpadky boli obrovskou statickou poruchou a tým, že sa na všetkých troch stranách teda stabilizovali a stabilizujú, ako budete vidieť, tak tá bašta je de facto sama. To podložie je už na skale? Niektoré časti áno, ale to ďalšie veci sa A tu, pán minister, na tejto strane, keď sme odkopali, tak tam je vypustnený základ úplne meter najčastí. Pán minister, tu je ďalšia poruchná na bočnej stene. Tu vidíte pevstvo odkryté. Tá kaverna vlastne nebola, to bolo tak vytlačené, že sme to museli rozobrať. A vidíte, čo je teraz novo čerstvo numerované. Čiže tieto takisto budú slúžiť. Toto je v poriadku. Oni myslia ten vrch, vieš? To sú Tam spevnené toho, lanami. To je to stiahnutie. To uvidíme potom znútra bašty. Aha. Lanami Nie, stiahnuté. tomu to rozumiem, na to išlo lešenie hore, ale ten tie. Čiže máme takéto ťahla s oceľovými lanami. Jedno, druhé, tretie. Aha. A naprieč je to. Hej, to hore máte zastabilizované? Tam to je v poriadku. Áno. Zatiaľ. Ľavá strana je čiastočne už opravená, čiže vidíte, postupne sa to robí do vyplňania toho chybajúceho muriva. Toto sú pôvodné, tieto dve? Tieto dva piliere. Áno. Také. Áno. Tento, pán minister, skúste povedať, pokade je opravený od spodu. Keď sa tak tam to pozriete. Akože pokade? Od spodku, on bol totiž vypadnutý až po múr. Tiež má takéto kaverny. Tento pilier, hej. Však ten meter a pol. Áno, áno. Tam ten jeden preklad, druhý preklad, tam v podstate to bolo všetko vypadnuté. On visel. Nie, tu. som sa mal. To sa neopýtal. Čiže, ale tak, To si to presne hovorí. ja vás nesem skúšať aj. A toto sa chválime, je tu akože, prirodzená patina, tá hlina na tých špároch. Na čerstvo sa pomieta, alebo vyšparuje a potom z hlinou To je sa dodá, že by to spôsob. vyzeralo prirodzene, že by to vyzeralo. Akože skvelá robota. Že by to bolo také, jak staré, urobené. Takže to sú naši kamaráti. Gabo Gefer, Dano Hladký, Peter Mikita, pomocníci, A pomocníci. Joško Pilát, ktorý dvíha tie kamene, Matúš Maxim, ktorý nemá problém výjsť na korunu, keď treba čosi zhodiť, strihnúť, a plus brigádnici ďalší. To je to, čo som na Breko hovoril, že v podstate traja kvalitní murári plus pomocníci dokáže skutočne obrovskú prácu. A pôjdeme ďalej, to je jeden objekt. Rozumiem. Teraz sa vrátime, poďme sa naspäť. Čiže táto časť tá ostala pôvodne, hej, tak, jak bola To je zachovaná. súvislí len Sanujeme vyslovene tie poruchy, ktoré sú tak závažné, že môžu spôsobiť výpadnutie celého objektu. Preto tieto kaverny na päte. Tak sa môžeme pozrieť. Minulý rok tento rok. Čo je zelené, to sa vydržiava vegetácia. Dobre, takže vrátime sa. S obcov si prerokujeme, akú formu budeme riešiť túto. Dobre, ktorú časť chcete zastrašiť? Aj toto prichádza do úvahy. No, Podľa metodikov. preto som sa na to Ukážeme pýtal ešte teraz, potom ďalšie. mám z toho taký pocit, že to keby teoreticky. Teoreticky sa dá vnútornou strechou. Cieľ je taký, aby sa
čo som vám hovoril. Aby sa tu tá silueta nemenila, ale... Čo som vám povedal, že vnútorná strecha, že vám nepovolia len tak si niečo urobiť. Každý deň je iný. Tak ja nie som pán jaskar, ja to nehovorím, ale aj by mali. Prvé kolo bolo taká, ja to nespadlo. Teraz sa robí ten skutočne korek, tak sa chce všimnúť z tých postupov rozumia ľudí, hlavne na stabilizáciu, konzerváciu. Pozitívne vnímaná, lebo ja som sa možno aj preto na to tak sústredil, lebo tie hrady sú predsa len také najväčší z hľadiska toho kultúrneho dedičstva. Takže lešenie najprv sme stávali z tejto strany, to drevené potom bolo z druhom kole. To je vaše či požičané? Toto mám kolegu v robote, ktorý povedal, že on mi požičia lešenie. Jasné, ale nepovedal na koľko rokov. To už je... Tak, dobre, Ale zostane to navždy. Tak však Druhú tak som to časť- pochopil. Druhú časť pán starosta doplnil, takže lešenie nás nestalo nič, pretože keby sme ho mali kúpiť, tak Ja mali viem, že to by je- sme malo peniaze. tak, no, skutočne. značná časť. Metr štvorcový to sú 4 eurá. Keď Prenajm. môžeme ešte do toho, my sme, pán minister, najväčšia obec v Bardejovskom okrese. A máme dosť tých problémov a toto by mi bolo naviac. Ako my, keď som nastúpil pred 8 rokmi, som tretie volebné obdobie, tak toto tu bolo zarastené na 10 metrov všetko. Lieskami a takými vecami. Tak my sme to vykosili, no, ale nemali sme takých ľudí, ako je tu pán predseda občianskeho združenia, ktorý to naštartoval. A mňa by som to naštartoval takým správnym smerom a veľmi dobrý. Taká, jak moja pravá ruka, to je na histórii. Nie, to poviem, že takýto... Tak je. To bol štarter môj. Hej, A som veľmi potešený, pri že je tu. takomto veľkom objekte to ani nejde, lebo ten Slánec, kde sme boli, to je maličké. A tam tá obec si uvedomuje, že v podstate to sú dve také veže hlavne. Hej. Už ako, to nie je taký rozsiaľ, to sa nedá vôbec porovnávať, hej, typovo objekt. To v podstate skôr taký ten strážny hrad, ako vyslovene signalizačný, čo tú juhovýchodnú časť nejakým spôsobom strážil Slovenska. Tam si to vedia tá obec riešiť v zásade. Hej. Len tak toto si neviem predstaviť. Aj my to tak robíme, viete, že teraz sme vyčlenili v rozpočte 15 000 eur na ten začiatok, na štart do začiatku roka, pokiaľ príde z Myslím, ministerstva peniaze. rozpočtovo to ani oni nedokážu. Nie, nedokážeme ani my. Ale Taká vaša dokážu pomoc si to je- zmanéžovať. Tak to Tak, myslím. aj toto je tu management fajn. Minister, Zbierky a ešte by som chcel dať ďalšie slovo veci. Julovi. To je On ten totiž súkromný sa vrátil k tej histórii, keď sa tie bašty murovali a sme rozmýšľali, že ako sa dostať na tú korunu. Tak Julo, povedz, ako sme to zvládli. Tu by, keby sme došli do vrchu, už by došli prostriedky, tak sme to vlastne... Málo kto mi veril na začiatku, ale nakoniec máme lešenie. Čiže z tej druhej strany ste to sa to prestrčilo. Ale to je minimum, ale zvonku hlavne to je bolo... Pán minister, tu keď sa otočíte, tak tu sú tie kolie, takto prestrčené cez celý múr. Aha. Tu už sme potom použili vlastne tú technológiu, ktorá bola znova objavená v roku 2011 tuto na tomto hrade. Takže asi takto. Posunieme sa Poďme ďalej, Aha. to máme dosť. Že to robili tak, jak sa to má robiť. Takže tu pôjdeme o stupienok vyššie. Ideme ešte vyšší. Potom sa vrátime ešte k bráne, potom budeme rozprávať o bráne. Ideme hore asi, nie? Ideme hore najprv. A teraz sa nedokončí. Potáti bol zával, tu vidno historické schodíky. To sú naše prvé dvere na hrade. Takže toto je tiež namurované, osadená mreža a máme tam taký dočasný skladník. Všimol som si, že Toto je hradná ruda. Uplatniť si predstaviť, že ako asi to mohlo vyzerať. Teraz sa hovoríme, že tá bašta, keď má takýto pôdorys, tak mohla byť len No to je... To je predpoklad. To je hypotetická, to nie je pre obnovu, to je predstava, ako toto by hrad ste mohol... nepovolili. No celý tento hrad určite.
bolo obrovská diera, všetky tieto strielne tu dole. A tento rok sme pokračovali celou korunou, ktorá ide z vrchu, ktorá bola takto zaistená, stojí na drabinke, ale aj okna, bude akcentovali na základe výskumu tých okien. V tomto prípade sa domurovali aj základy. Keď už sme takú metodiku zvolili, tak aby bola jednotná celá. 5 okien sa tu robilo. Planovky, nejaký bráčač alebo čo? Lebo tu neexistuje normálna cesta na tento horný hrad. Planovky tiež nie sú celkom fantasticky zachované strielne, výklenky, prevety a podobné veci. Skutočne renesančného obdobia. Chceli by sme aj ten donžon zastabilizovať, pretože to je dominanta, ktorú vidno všetko zďaleka. Čiže opraviť korunu. Máme jedného pána, ktorý má 65 rokov a on nám príde jaravinu dať dole z tej koruny. 65 ročný? Taký zdatný na toto. Ďakujem. Ale nie sú, ja viem, že vy ste. Pán minister, tá koruna bola taká ako tieto hradobné múry. Tak to bola zarastená. Našu vlajku sme vyvesili 2 hodiny pred prvým zápasom na majstrovstvách sveta. Ale potom sme povedali, že sme ju vyvesili kvôli hradu. Rozumiem, našli ste sa znovu. Áno, áno. Okay. To je vždy dôležité. Podstatné je to, že sa začalo minulého roku presne v tej zásadnej koncepcii, to, čo sme sa tohto roku určite zhodli na tom, že výskum a príprava musí byť vopred určené, pretože nemôžeme začať nejaký objekt opravovať a hneď mu dávať funkciu, lebo napríklad tento objekt je jeden z najnedostupnejších objektov, pretože brána je proste na druhej strane, čiže úplne na najvzdialenejšom úseku hradu, že nemôže slúžiť on na tieto účely, ale nevylučujem teraz nič, len chcem povedať to, že tieto výskumy a tá štúdia má preukázať proste funkčné využitie toho hradu, aby aj obec, aj budúci prevádzkovateľ to mal logicky, aby sa to nenáhodilo a živelne proste niečo dialo, ale by sme vedeli presne, čo chceme docieliť. Nechceme nejaké giče. On sa vyvodoval. Takže ďakujem pekne. Ďakujem. My ďakujeme. To bude len trochu možné, tak sa vám budeme snažiť pomôcť. To si myslím, že vnímate nielen ako slova, lebo viete, že už sme konkrétne veci rozbehli a preto to tak pokojne dokážem povedať aj pred viacerými ľuďmi, že to, čo som povedal pri nástupe, že chcem rozbehnúť niečo, čo sa tu roky a 10 ročia obchádzalo, tak mám pocit, že sa naozaj, nie že pocit, ale je to už realita, že sa to začína diať.